Potrebuješ ceruzku na oči, čiernu a paletku hnedých a čiernych tieňov napríklad. Stačia ti takéto 3. Takže halabala, teraz tú ceruzku takto nanesieme. Si zoberiem čierny tieň a trošku tú ceruzku zafixujem. Teraz si zoberiem nejaký takisto malý taký puffy štetec a zoberiem si hnedú, tmavú. A pôjdem na tie konce, no ako to, edges. A budem to blendovať. Teraz túto svetlejšiu hnedu a len rozblendujem tie proste okraje. Ja si to vždycky takto jemne naťukám na tie miesta, ktoré budem blendovať. A už iba idem a blendujem. Keď chcem, aby mi tiene vydržali čo najdlhšie, tak ešte si na to dám transparentný púder, kľudne s nejakým z tých štecov, s tým, s ktorým ste blendovali tú najsvetlejšiu časť napríklad. A trošku si to zafixujeme. Ten tmavší hnedý alebo ten svetlejší hnedý, ja si myslím, že to úplne stačí. Keď to chcete mať tmavšie, pridajte si ešte trošku tej tmavšej hnedej, čo najbližšie k myhalniciam, aby ste tu nemali zase až také bľancáre, ako tomu hovoríme na východe. Dám si špirálu a je to hotovo. Tak a toto je výsledok. Nezabudni si to uložiť.